Na takmer 2 hektároch pôdy pri Zubrohlave vyrástol nový špeciálny areál s názvom Včelnica. Ten vytvoril miestny včelár s pomocou dobrovoľníkov. Na úvod sa pozvaným hosťom prihovoril autor projektu Peter Rapšík. Nápad vytvoriť včelnicu dostal v roku 2020, keď vyučoval deti na miestnej základnej škole na včelárskom krúžku. Postupne sa pustil do realizácie komplexu. Ten vybudoval na cirkevnom pozemku, kde bolo v minulosti štrkovisko. Malo by to slúžiť ako výuka pre deti, aby nadobudli vlastne tie vedomosti, ktoré im momentálne chýbajú, pretože stratili kontakt s prírodou, lebo už sa tak negazduje, nepoľnohospodári ako kedysi. Viete, keď spoznáte spôsob života, tú komunitu tých včiel, keby to všetci ľudia dobre vedeli, poznali, tak by mali iný názor na svet, na rodinu, na priateľstvo, na všetko, pretože komunita včiel nám môže ísť príkladom, čo sa týka súžitia, deľby práce, vzájomnej pomoci a takej súdržnosti. Vieme, že včielky sú Božie stvorenia, ktoré nám zabezpečujú ten život na zemi, tak ako aj iné živočístvo okolo nás. My sme tou korunou toho stvorenstva. Takže sme rádi, že sa také niečo zrealizovalo a že sa tento pozemok zveľadil a ešte sa ďalej bude zveľaďovať a bude napomáhať tej environmentálnej výchove. Súčasťou včelnice je arborétum, kde nechýba kvetinová a bylinková záhrada. Keď sme sem vstúpili a už tie dve krásne drevorezby, ktoré nás vítajú, patron včelárov a panenka Mária, tak to je niečo úžasné. A tu cítiť hneď aj to duchovenstvo. A je to úžasné, že tento priestor tu Peťo našiel. Uvidel som ho v surovom stave, keď to nebolo takto spracované. Ja im fandím, držím im palce, je to niečo úžasné. Má to obrovský potenciál. Mne sa tu páči príroda, obdivujem včely, je to úžasné. Páči sa mi, ako oberajú peľ. Pre nás práve takéto miesta môžu byť nádherným strediskom, kde sa stretávajú ľudia, kde sa buduje úcta k včeliemu spoločenstvu a taká krásna komunitná atmosféra, kde sa ľudia učia byť prospešní aj sebe navzájom. Včelnica bude slúžiť školám na rôzne vzdelávacie aktivity. Sprístupnená bude nepretržite aj širokej verejnosti.